Mikropočítačové programovanie je povinne voliteľný predmet. Na cvičeniach programuješ mikročip. Najlepší a najjednoduchší predmet semestra. Na matematickej štatistike si budeš len hádzať kockou a predmet je ukončený 100-bodovou skúškou. Stačia ti cvičenia, prednáška, aj tak nebudeš rozumieť. Zuzko ťa naučí pracovať s Petriho sieťami. V podstate si len kreslíš schémy a počítaš matice. Na cvičeniach z počítačových sietí sa naučíš pracovať s Linuxom a získaš základy networkingu. Na konci ťa čaká skúška z teórie sietí. Gro predmetu sú skôr algoritmy a dátové štruktúry. Pravdepodobne začneš nenávidieť slovo token. Horšie to už nebude, či? Na umelej inteligencii MATLABe natrénuješ neurónové siete a skripty pre genetický algoritmus. Za priebežné odozdávanie riešení máš 50 bodov. Elektronický marketing je voliteľný manažerský predmet. Nauči sa pracovať s WordPressom a strihať videá. Na prednáškach sú väčšinou firmy z praxe. Z manažerských predmetov je MBAR najlepšia voľba. Druhý ročník je správny čas pre výberový predmet. Na aplikáciách technológií do biznisu sa riešia startupy a ty sa tam cítiš ako vlk z Wall Street. Na databázach najprv kreslíš schémy, najskôr zápočte vieš získať 30 bodov a potom ťa čaká len 40 bodová skúška. OP je jeden z najťažších predmetov. Počas semestra musíš naprogramovať jedno 40-bodové zadanie. Potom nasledujú skúška, kde prvýkrát programuješ na PC. Lineárna algebra 2 je postreh všetkých apičkarov. Počas semestra sú 3 zápočty, z ktorých body sa nerátajú, ale môžeš na nich vyletiť. Na konci je 100-bodová zabíjacká skúška. Na prednáške ani cvičenia chodiť nemusíš, pretože štatisticky tento predmet aj tak nespravíš. No. Wait.